Šokujúce zmeny v slovenskej televízii a rozhlase. Smer a SNS splnili ďalší slúb. Vládna koalícia prekvapuje. Po deviatich mesiacoch od volieb sa dočkali splnenia svojich predvolebných sľubov, tentoraz v podobe nového zákona o slovenskej televízii a rozhlase. A kto je novým dočasným šéfom tejto inštitúcie? Nikto iný než skúsený manažér Igor Slanina. Peter Žiga z hlasu, momentálne poverený výkonom predsedu Národnej rady Slovenskej republiky, slaninu vymenoval v pondelok. Tento krok vyvolal v médiách nemalé vzrušenie, pretože Slanina je známy svojimi dlhoročnými skúsenostiami v oblasti mediálneho manažmentu. Meno štatutára je výsledkom diskusie a dohody koaličných partnerov. Igor Slanina získal dôveru ako skúsený manažér a splňa zákonné kritériá oznámila kancelária Národnej rady Slovenskej republiky. Slanina prichádza s veľkými plánmi. Len deň potom, čo prezident Pelegrini podpísal nový zákon, nastali v slovenskej televízii a rozhlase prvé zmeny. Hoci ranné vysielanie ešte začalo s pôvodným logom, pripravujú sa na veľký rebranding na STVR. Inštitúcia bude zatiaľ fungovať s logom RTVS, ktoré by sa malo časom zmeniť, po kompletnom rebrandingu na STVR, informovala televízia v pondelkovom vysielaní. Slanina sám prichádza s jasným cieľom – urobiť z STVR skutočne verejnoprávnu inštitúciu. Uvedomujem si, že verejnoprávna inštitúcia prežíva na Slovensku komplikované obdobie a že momentálne zažívame aj celospoločensky náročné časy – Ponuku dočasne viesť STVR som prijal po zodpovednom zvážení všetkých rozhodujúcich okolností a mojou prioritou bude, aby si STVR plnila svoju verejnoprávnu funkciu, vyhlásil Slanina pri svojom nástupe. V útorok sa uskutočnili prvé významné personálne zmeny. Riaditeľ športu Janš Graučák bol odvolaný, čo potvrdil aj pre denník N. Tento krok poukazuje na Slaninovú odhodlanosť vykonať potrebné úpravy, aby inštitúcia fungovala efektívnejšie. Slanina má za sebou bohatú kariéru v mediálnom prostredí vrátane postu obchodného riaditeľa RTVS a vedenia spoločnosti Média RTVS. Jeho skúsenosti mu dávajú silnú pozíciu pri riadení transformácie RTVS na STVR. Po prevzati poverenia som sa stretol s bývalým generálnym riaditeľom RTVS, s manažmentom inštitúcie, ako aj s ďalšími zamestnancami. V konštruktívnych rozhovoroch sme si odovzdali prvotné informácie, ktoré bezprostredne súvisia s aktuálnymi zmenami. V novej funkcii som ešte veľmi krátko, takže všetky formálne náležitosti prídu na rad postupne, povedal Slanina pre Plusku. Snahy upokojiť situáciu zdôraznil že stabilizácia inštitúcie je jeho najvyššou prioritou. Slovenská televízia rozhlas si bude aj naďalej riadne plniť svoje záväzky voči všetkým partnerom a spolupracovníkom. Preto nevidím dôvod, prečo by sa mali externí spolupracovníci obávať nevyplatenia faktúr za ich prácu, ubezpečil verejnosť. A čo jeho plány do budúcnosti? Kandidatúru na generálneho riaditeľa zatiaľ Slanina neplánuje. Slovenská televízia a rozhlas sa teda pripravuje na veľké zmeny pod vedením Igora Slaninu. Ako sa tieto zmeny prejavia na kvalite a nezávislosti vysielania, ukáže len čas. Avšak jedno je isté. Slovenský mediálny svet už nikdy nebude ako predtým.